stáž je niečo, čo využíva mnoho mladých ľudí dnes na to, aby dokončilo svoje vzdelávanie alebo nejakým spôsobom postupne nastúpilo na trh práce, aby sa naučili určité zručnosti, ktoré sa v škole v laviciach nedajú naučiť. A je to veľmi dobrý spôsob, aby sme pomohli mladým ľuďom sa postupne začleniť do pracovného trhu alebo nájsť si aj prácu, ktorá ich naozaj zaujíma, naplňa a posúva dopredu. Je ale veľmi dôležité, aby sme to nejakým spôsobom uchopili tak, aby poprvé mladý človek, ktorý je na stáži, aby sa postupne, alebo aby táto stáž bola využitá na to, aby získal postupne nejaké zručnosti, aby sa niečo naučil, aby tá stáž nebola iba zneužitie tohto mladého človeka na lacnú pracovnú silu v mojom tíme alebo pre nejakú spoločnosť. Čiže tento element je veľmi dôležitý, je to súčasť vzdelávacieho procesu a je veľmi dôležité, aby sme to takýmto spôsobom uchopili, aby tí, ktorí prijímajú stážistov, mali aj zodpovednosť za to, že tento stážista sa má posunúť ďalej, že má získať nejaké zručnosti a že je to ako keby dovzdelávanie tohto mladého človeka. Na druhej strane hovoríme v tejto správe aj o tom, že je veľmi dôležité, aby mladý človek dostal za toto aj odmenu. On vyrába nejaké ekonomické dobro, pomáha v tej spoločnosti alebo inštitúcii, kde pracuje, na tvorbe tej práce, na ktorú je táto inštitúcia alebo spoločnosť zameraná, a práve preto treba aj ohodnotiť túto prácu. Na druhej strane treba to sklbiť tak, aby tento mladý človek bol súčasť vytvárania toho cieľa tej spoločnosti, kde pracuje, ale na druhej strane, aby tam bol aj ten vzdelávací element a aby táto práca bola ohodnotená. Tu je ale veľmi kľúčové to, aby sme z tohto neurobili zamestnanie, pretože práve je dôležité, aby sme nechali rozdiel medzi zamestnaním a stážou, ktoré sú krátkodobé, ktoré môžu byť určené na nejaký maximálnu dĺžku času, a aby sme to nastavili tak, aby tam bol medzi tým rozdiel. Treba povedať, že na Slovensku nemáme dostatočnú legislatívu na to, aby určila, aby sme mohli jednak mať stážistu, ktorý je platený, ale na druhej strane, aby sme ho nemuseli zamestnať. A tu má možnosť, že Slovensko takú medzeru, ktorú by bolo dobre dobehnúť a doplniť preto, aby sme mladým ľuďom vytvorili tento priestor na Slovensku stážovať, mať ohodnotenú túto stáž a takýmto spôsobom sa vzdelávať.